brány Banskej Bystrice, ak hovorím správne. Takže to je dosť také potom smutné. Prvý je vážnejší moment tohto stretnutia, pokiaľ ide o góly. Trnava vyhráva 1-0. Zblízka dokázal Michal Kukučka pretlačiť loptu do brány a využil teda odkrytú časť po ale výbornej finálnej prihrávke, ktorá na ňo bola prepasírovaná. Hoci treba povedať, že po zaváhaní Piešťani tam mali 4 hráčov vzadu, napriek tomu o loptu prišli a prišla táto strela. Tomovičovo dobré napadanie, dokázal opäť vybojovať loptu a následne môžu Trnavčania hroziť. Dokonca je tam aj priestor na zakončenie, v podstate už sa tam nenaskytla možnosť na prihrávku. Podarilo sa im to prehodiť do blízkosti pokutového územia, ale tu je rýchly protiútok trnavského tímu, opäť Ujlaky, ktorý to triafal k ľavej žrdi a od nej sa lopta odráža mimo brány. Tak teraz je to trošku taký boj o stred poľa. Nevidíme veľa šancí, ale ja verím, že k tomu dôjde. Teda nikto nechce riskovať ani jedno z mustiev. Takže hrajú disciplinovanie, koncentrovanie. Možno práve v tomto zápase budú rozhodovať tie štandardné situácie. Zibelov faul vo vzdušnom súboji a následne napálená štandardka, prepálené pomedzi dvoch hráčov v múre. Piešťany vyhrávajú. To bola dielovka, ktorú vyslal Mario Strecký. Takto jednoducho niekedy tie priame kopy môžu vyzerať. Presne tak, niekedy netreba veľmi s tým špekulovať. Môžeme vidieť chybu v múre, kedy hráči boli od seba a poviem to tak laicky, ohli sa tej strele. Môžeme vidieť veľká chyba, rozostup v múre a následný gól. Tu a podľa všetkého budeme svedkami pokutového kopu. Piešťany okamžite po vedúcom gole šli do ďalšej príležitosti. No a takto neohrozenie šiel trnavský brankár Štefan Matejkovič po lopte. Previnil sa proti pravidlám a bude sa to teraz snažiť vynahradiť. Šimon Valachovič môže výrazne teraz Piešťany priblížiť víťazstvu v tejto západoslovenskej skupine. Valachovič nekompromisne penaltu premieňa, triafa to pod hornú žrť. Trnavský brankár bol teraz bez nároku. Tak je ťažké chytať takúto penaltu, keď to vlastne hráč napali plnou parou na bránu, čiže tam je už ťažko. Je to viac menej o náhode, či ten brankár vystihne ten smer strely. David Luiz alebo levák Bob slovenského malého futbalu. A prihrávka, následne možnosť rozohrať rohový kop. Zibela musel reagovať na túto loptu, nedokázali ju ale odprátať do bezpečia a prázdna trnavská brána, ktorú dokázali Piešťanci trafiť. 4-1. No a toto už je veľká spokojnosť na strane hráčov v zeleno-čiernych dresoch. Peter Sládek s trojkou. Piešťany podobne ako Prešov v susednej základnej skupine, 3 zápasy, 3 víťazstva a prvé miesto s plným bodovým ziskom postupujú do semifinále a tam ich odprevadí podobne ako v minulej sezóne bratislavský.